Investujeme preto, aby sme dosiahli zisk. Samostatnou kapitolou preto je, ako podielové fondy vytvárajú výnosy, kedy a ako si ich môžeme vybrať a čo nás to stojí. Každý podielový fond má určený tzv. Minimálny odporúčaný investičný horizont. To je lehota, počas ktorej by podielnik nemal siahať na tieto investované prostriedky, jednoducho preto, aby tá investičná stratégia mohla dosiahnuť svoj investičný cieľ. Každopádne platí, že v otvorených podielových fondoch je možné kedykoľvek siahnuť na tie peniaze, nie je tam žiadna lehota viazanosti. Akurát klient by mal zvážiť pri takomto výbere pred uplynutím horizontu, aká je situácia na trhu, či sa náhodou tie jeho investície nenachádzajú v poklese. Takým prípadom by vlastne zbytočne virtuálnu stratu premenil na reálnu a mal by aj zvážiť, či v danom čase sa neaplikuje nejaký výstupný poplatok. Prevažná väčšina fondov, ktoré sa predávajú na trhu, sú otvorené, ale ponúkajú sa z času na čas aj zatvorené fondy. Ten rozdiel je zásadný. Počas obdobia, na ktorú bol zatvorený fond vytvorený, nie je možné požiadať o vyplatenie investície klienta. Platí, že investor by mal tie peniaze vyberať až potom, čo dosiahne svoj investičný cieľ, nakoľko práve investičný cieľ určil, ktorý fond si vybral. Ak ja plánujem moje peniaze použiť o 3 až 5 rokov, mal by som sa zamerať skôr na konzervatívnejšie fondy. Naopak, ak sledujem dlhodobé ciele ako budovanie majetku alebo vzdelanie dieťaťa, mal by som sa zamerať na tie dynamickejšie akciové fondy. V poklesoch a v negatívnych obdobiach by klient mal zachovať chladnú hlavu a predčasne neukončovať svoju investíciu. Je dôležité si uvedomiť, že on stále vlastní rovnaký počet podielov, akurát v tom negatívnom období tie podiely majú nižšiu hodnotu. Takže ak on vidí nejakú stratu, tá strata je virtuálna, stále vlastním rovnaký počet podielov a kým svoju investíciu nevyberiem, tak ja tú stratu neuzatvorím. Finančné trhy sa vždy z každej negatívnej situácie dostali, takže dôležité odporúčanie pre každého klienta je, že vo všeobecnosti platí, že trpezlivosť rúže prináša, pri investovaní však prináša výnosy. To vyberanie peňazí funguje veľmi jednoducho. Podielnik podá žiadosť správcovi o výber peňazí a tie peniaze má k dispozícii spravidla do 1 alebo niekoľkých dní. Investor by mal vždy zvážiť, či sa pri investícii aplikuje nejaký vstupný alebo výstupný poplatok. Mal by sa vždy zameriavať na správcov, ktorí neaplikujú žiadny vstupný poplatok, prípadne na takých, ktorí neaplikujú ani výstupný poplatok pri splnení určitých podmienok. Na druhej strane správcovský poplatok je hlavný poplatok za správu, tomu sa nedá vyhnúť, je to odmena správcovi za profesionálnu správu. Jeho výška sa líši v závislosti od dynamiky fondu. Čím vyšší je výnosový potenciál fondu, tým vyšší môže byť ten poplatok. Takže najkonzervatívnejšie fondy majú správcovský poplatok niekde okolo 0,3% ročne a tie najdynamickejšie majú poplatok presahujúci 1% ročne. Správcovské poplatky nie, ale vstupný a výstupný poplatok majú zo zákona definované maximum na úrovni 5%. Ako je to so zdanením výnosov? Tam treba rozlišovať, či sa jedná o fondy slovenských správcovských spoločností alebo zahraničných. Pri zahraničných podielových fondoch si človek musí zisky odvádzať sám a uvádzať ich do daňového priznania. Ak má človek nakúpené slovenské podielové fondy, rieši toto za ňo priamo správcovská spoločnosť a volá sa to zrážka pri zdroji.